Máme 7. decembra, deň po Mikuláši. Vyskytlo sa nám trochu voľného času, tak sme sa rozhodli ísť ešte na jedno menšie štrkovisko s hlbšou vodou. Voda má 8 stupňov, čo je celkom dobré. Včera som bol na inej vode. Teplota vody mala 6 stupňov. Podarili sa mi dve menšie ryby spraviť. Uvidíme, čo to spraví tu. Naše montáže na dno sa skladajú z inlineového olova, do ktorého vtlačame Method Mix Robin Red. Ďalej pozostávajú z tenkej návescovej šnúrky, malého háčika. Tá montáž bola dostatočne jemná, keďže voda má už 8 stupňov. Ako nástrahu sme sa rozhodli použiť pikantnú švestku v priemere 12 mm, ktorá nám veľmi dobre fungovala aj na posledných zimných pretekoch. Prikrmujeme v tejto montáži nakrájané boilies, tiež pikantná švestka v priemere 12 až 16 mm. Nakrájané, sú tam ešte aj pelety pikantná švestka. Počas rozbaľovania sme si všimli, ako sa dve ryby ukázali na hladine, tak sme sa rozhodli chytať s dvomi udicami aj v stĺpci. Takže rozhodli sme sa chytať teda na zigrig, ako som už spomínal. Medzi moju najobľúbenejšiu vazabku patrí práve táto, žltočierna. Keďže voda má 8 stupňov, som sa rozhodol trošku zatraktívniť. Na prvú udicu použijeme plávajúcu fluopastu. Z tejto pasty sa postupne uvoľňujú čiastočky do vodného stĺpca, čiže by to mohlo byť pre tú rybu veľmi atraktívne a v tejto studenej vode by nám to mohlo pomôcť k úspechu. Na druhú udicu použijeme totožnú vazabku žltočiernej farby, akurát, že teraz vynecháme plávajúcu pastu a vyskúšame tento fluorescenčný dip práškový, Slim. Nástrahu si predtým navlhčíme vodou. Dobre to obalíme. Keď chceme, aby ten povlak mazlavý na tom vydržal dlhšie, tak tento postup zopakujeme kľudne aj 2-3 krát. Druhú nástrahu máme pripravenú k použitiu. Na zakalenie vodného stĺpca používame mix pomletého partiklu a celého partiklu. Plus na zatraktívnenie do toho používame Method Mix Robin Red. Tak toto dobre premiešame. A v stĺpci to zohrá určite svoju úlohu. Za pomoci spomby dopravíme návnadu na naše lovné miesto. Takýto darček do čižmy. Kaprík cez 12 kg. Decembrový, pekné farby. Na zigrig.
4 metre nad dnom. Fantázia. Krásneho kapra na brehu, ktorý zabral na 7,5 metrový zigrik, takže paráda, krásna ryba, 11 kilový lisec, super.